Ja som si kedysi myslel, že život je veľmi jednoduchý, napísaný na jednej strane A4. Ale nie. Život je jedna veľká, hrubá kniha. A vysvetlím prečo. V tomto živote, v ktorom žijeme, na tejto planéte, máme viacero oblastí, na ktorých musíme pracovať. Oblasť ja, oblasť vzťah, partnerský vzťah, oblasť práca, nejaké podnikanie alebo byť v tíme, pomáhať ľuďom. A je to proces. Tým, že chcem sebe pomôcť a chcem mať lepší život, zlepšiť svoje schopnosti, treba niekto chce lepšie komunikovať, niekto chce mať viac sebavedomia, niekto chce mať väčšiu firmu, lepšiu firmu, niekto chce mať peknú postavu, dobrú postavu, takže musí na sebe pracovať. A je tu ešte na druhej strane obrovské množstvo informácií, ktoré by sme potrebovali, teda chceme vedieť častokrát, a hrozne veľa otázok, na ktoré takisto nemáme odpoveď a chceli by sme vedieť. Hej? Napríklad dejiny, história, vesmír, iné planéty, trebárs, ekonomika, čo sú peniaze, čo je strach, z čoho sa skladá naše telo, koľko tam je buniek, čo je bunka, aká je funkcia bunky, koľko máme svalov a hrozne veľa oblastí a hrozne veľa tém, ktoré nevieme, aj keby sme možno mohli vedieť, kapacitu na to máme, naša pamäť je obrovské úložisko. Preto účel tohto videa je robený preto, aby si uvedomil, že je tu akoby nekončiace sa vzdelávanie, nekončiace sa pracovanie na sebe, na svojom živote. Hej? Pretože máme na tomto svete veľa milionárov, ktorí majú veľa peňazí, majú majetky, domy, vily, ale sú nešťastní, sú frustrovaní, sú prázdni. Prečo? Majú všetko. Čo tam za tým je hĺbšie? OK? Nemajú dobrý pocit, niečo nepochopili, niečo možno, že zabudli alebo mávli rukou. Takže preto hovorím stále, opakujem sa aj v tomto videu, že neexistuje nič dôležitejšie, ako je práca na sebe. Ako je pracovať po stránke osobnostnej, duševnej, emocionálnej, psychickej a byť v lepšej pohode, byť v lepšej kondícii. To je také moje uvedomenie z Floridy, kde sa teraz nachádzam. 10. jún 2026, je tu horúco, aktuálne mám nejakých 12 hodín, 32 stupňov a tuto vlastne čerpám inšpirácie a naberám na sile a vidím, že je tu stále veľa informácií a veľa oblastí, ktoré sa môžeme učiť a vzdelávať a posúvať. Takže ak ťa zaujíma osobnostný rozvoj, ak máš ochotu učiť sa, budem veľmi rád, ak mi dáš koment a napíšeš mi, čo konkrétne robíš, čomu sa venuješ, ako na sebe pracuješ, ako čítaš knihu, prípadne aký kurz si absolvoval v živote, alebo čo sa ešte chystáš zlepšiť v tvojom živote. Moje meno je Tom Káve a pozdravujem ťa z Floridy. Čau.